Za čo ti podľa teba dali toho Filipa? Je to tá broňa? No to si celkom ako ešte dobre pamätám. V podstate mi to dali za vymyslenie, alebo teda za veľké spoluautorstvo konceptov Zlatý bažant a Lepiči. Vtedy to bolo hlavne preto, že niečo také ako koncept sa neoceňovalo a tieto veci napríklad nezískavali až tak veľa klincov, pretože v tom čase boli ako keby reklamnou obcov považované za niečo, čo je pomerne štandardné, ale veľmi dobre exekučne spravené, aj vtipné, zábavné a tak ďalej, čo získalo vlastne aj nejak dobré meno samotnej reklamnej branži, takže myslím si, že za toto bolo aj. Čo je také paradoxné, že dneska sa tá situácia trocha otočila, že napríklad tie veci by možno dnes získavali viac klincov ako vtedy, lebo zase sa vrátili, aj za funkčnosť, ale skôr, že zase sa vrátila taká tá doba, že dobrý storytelling, aj keď povedzme, že nemusí byť až tak originálny nápad alebo nejak strašne inovátorský. To inovátorstvo ako keby sa presunulo možno do toho online, ale v tej nadlinkovej reklame, tej klasickej, ako sú televízne spoty a tak ďalej, tak sa to zase možno vrátilo k takým jednoduchším hodnotám. Zábavnosť, funkčnosť, dobrá exekúcia, čo si myslím, že tie spoty predtým spĺňali. Takže, lebo napríklad Lepiči, tí, ak si dobre pamätám, v televíznych spotoch mali len jeden klinec za spot, ktorý už možno dneska je pomerne zabudnutý, to bola tuším tá Puma Senická. Ale vidíš, ale aj to je slovné spojenie, čo si človek pamätá. To dostalo klinec, ale napríklad tie spoty, ktoré dodnes vlastne žijú ako nejaké mémy, tak tie napríklad na klinci vlastne neboli vôbec ocenené. Čo je také zvláštne možno až dnes z dnešného. Je to také paradoxné, tak ale vidíš, história ukáže nakoniec. Koncom 90. rokov. Asi to fungovalo trochu inak. Asi menej mailov, tam bolo viac času, alebo ako to bolo? V 90. rokoch, mňa tie 90. roky už len tak lízli, lebo začal som vlastne na ich konci. To bolo trošku inak, hlavne to bolo teda všetko viac offline. Vyrábali sme prezentácie, napríklad storyboardy sa robili na papky, lepilo sa, chodili sme s veľkými čiernymi tabulami. Pamätám si, že sme mali obrovskú tašku, do ktorej sa muselo zmestiť nejakých 10-15 tabúl, na ktorých bolo vytlačené, nalepené všetko. Takže bolo to iné v tom, že skončili sme prácu a ešte sa dlhý čas tlačilo, lepilo a tak ďalej, nosilo. Takže v tomto smere to bolo také viac fyzickejšie, dnes je všetko viac online. Robíme napríklad oveľa častejšie animatiky, ktoré sú veľakrát veľmi už také self-explanatory a stačí ich pustiť a povedať, ako si to predstavujeme. Ale ako si myslím, je to trocha aj zradné, lebo veľakrát už to vyzerá ako takmer hotová vec. A potom to treba vyrobiť. Treba to vyrobiť a veľakrát sa stane aj to, že keď už tej veci niečo je vlastne veľmi konkrétne a veľmi presné a klient sa s tým nestotožní, tak môže pochovať celý ten koncept. Zatiaľ, čo vtedy, keď to bolo iba v jeho predstave, keď si vlastne len mal predstaviť, ako to bude vyzerať, tak samozrejme klient si to predstavil v tom najlepšom možnom svetle, rovnako ako my a tá exekúcia vlastne ešte mala šancu. Jasné. Ale ako náhle sme urobili, povedzme, vyberieme možno zlú hudbu do animatiku. A on sa na to upne. Tak môže to vlastne nejakým spôsobom veľakrát pochovať možno celú vec. Najvtipnejšia reklama, akú si kedy urobil? Môj obľúbený spot bol ten spot Trojky, kde padla tá hláška Sánka dolu šéfe. No vidíš. To sa mi zdalo vtedy, hoci to nebol taký ten najvýraznejší spot, tuším bol tretí v poradí, tak ten si do dneska tak cením, že bol tak vnútorne vtipný, že nebol tam ten humor taký úplne, že polušialený na prvú nejaká veľká akcia, ale zdalo sa mi to ako také vlastne srandovné vďaka tým hercom, tým postavám, charakterom. Áno. Ty si spomínal, že boli zlaté časy, predpokladám, že asi pred rokom 2008 sa cestovalo. Čo to znamenalo v praxi? Že si povedal, chce sa mi natáčať v Španielsku, vymyslím niečo v Španielsku? To nie, to jednoducho prišlo s tým, že potrebovali sme natočiť v zime, keď nikde nebol sneh, zimný spot, tak tá voľba musela padnúť niekam do zahraničia. Dnes stačí sa tváriť na neskorú jeseň a ľudia si v auguste oblečú svetre a je to zimný spot. Vtedy sa reálne ako niekam za tým snehom vycestovalo
Alebo opačne, hej, bolo treba leto, letný spot, tak sa rozbehla sa produkcia povedzme vo februári a točilo sa v apríli a keď sme v apríli odchádzali napríklad do Argentíny, tak tu bolo presne také isté počasie ako v Argentíne, ale nikto to nemohol tušiť, hej. Áno, takže áno. Tá produkcia už sa muselo ísť do Argentíny. A už sa muselo ísť do Argentíny. To je strašný život. Takže vtedy si pamätám, že dokonca bola tam pražská pobočka film servisu, ak sa nemýlim. Okay. Oni tam normálne mali otvorenú kanceláriu, lebo toľko ľudí chodilo z Čiech a Slovenska tam, že sa im to oplatilo. A tú Argentínu každý spomína. Chápem, že kvôli podnebiu, jasné, je to naopak. A prečo práve tam? Že to je bezpečná a rozvinutá krajina, v zásade európska? No aj kvôli tomu, že tam nie je žiadny problém s castingom, keďže je tam strašne veľa imigrantov, aj hlavne Nemcov. Takže tam človek nájde všetky typy, ktoré potrebuje. Keby sme potrebovali blondiavé PHT dievčatko, tak možno, že niekde v Nikaragui by to bol väčší problém. Tam to problém nie je, tam proste je kopec európskych typov. Takže vlastne so starými rodičmi, so zaujímavou kariérou počas druhej svetovej. Dá sa tam urobiť naozaj veľmi, veľmi dobrý casting a keď sme si pozerali, že kto nám bude hrať v spote, tak veľakrát tam boli mená, ktoré boli vyslovene európske. Boli to Argentínčania, alebo to proste Juan Schwarzman. Podobný. Najväčší budget, aký si mal kedy k dispozícii, nemusíš ani klienta menovať. 16 miliónov korún ešte vtedy, to bol tuším, že najväčší. Čo bolo vtedy asi pomaly ako dnes 16 miliónov eur. Nie, to nie. Jasné, že nie. Ale asi na dnešné pomery možno niečo ako možno milión eur. Ty si v Istropolitáne od roku 2006, dobre si pamätám? 6 alebo 7 sám, si to presne nepamätám. Bolo to vlastne potom, keď bol som predtým v Maier McKenna Exxon a keď tam skončil Orange, tak ja som tam ešte nejaký rok bol a potom som zase si hľadal možno troška väčšieho klienta, aby som sa nejak zužitkoval. A prečo tak dlho tam si? To nie je, že v zlom otázka, to je v dobrom otázka. Stále bolo, svojím spôsobom stále bolo čo robiť, hej, že ja som tam vlastne ťahal napríklad tú VUB banku asi nejakých 8 alebo 9 rokov, ak si dobre pamätám. Takže napríklad bolo to tým, že som proste zostával s tým klientom, potom prišiel ďalší väčší klient, SPP som robil kontinuálne, možno 14 rokov, alebo som ho začal tuším robiť ešte v Maier McKenna Exxon, potom až sem sa to ťahalo, skončilo to nedávno. Takže mal som proste takýchto dlhoročných klientov. A to je asi hlavný dôvod, no a nehovoriac samozrejme o tom, že tam mám, myslím si, že dobré ľudské vzťahy, sme dobrí kamaráti s Petrom Darovcom, ktorý je tam rovnako dlho, ak nie teda samozrejme dlhšie, to tuším 2 roky. Áno, myslím aj. Takže to sú také hlavné dôvody a vlastne nie je dôvod meniť. Jasné. To by ma tak inak zaujímalo, že a ja mám taký pocit, že z toho dlhodobého hľadiska predsa len aj tie medziľudské vzťahy v tej reklame sú veľmi dôležité, nie? Je dôležitá tá chémia medzi ľuďmi a hlavne teda aj nejaký spoločný druh humoru, hej. Ten humor, hej. Bavili sme sa už o tom, že tá reklama má také tie svoje obdobia, pre ktoré je charakteristický nejaký humor, hej. Kým tých 90. rokov alebo na tom rozhraní, tam bolo ešte aj veľa čierneho humoru, naozaj ako tam sa mohlo skoro hocičo. Tam sa mohlo hocičo, hej, ísť ako keby skôr až proti značke, až to bola paródia niekedy troška na tú značku a tak ďalej. Teraz je niečo také, až by som povedal, nepredstaviteľné pre mnohých klientov, že ten vtip je už taký, by som povedal, viac láskavý, ale samozrejme sú tu veľkí oponenti láskavého humoru. A to je dobré alebo zlé, že sa nejako tie hranice postupne, možno ani nezužujú, ale sa nejak vykresujú? No tak ja si myslím, že dobrá je podľa mňa pestrosť, no a tá pestrosť je troška vždy okresaná takými požiadavkami doby na nejaký typ humoru, hej, takže ja si myslím, že bolo by lepšie, keby to bolo otvorenejšie, ako v tom zmysle, že by tá škála toho humoru bola ako keby širšia, hej, že od nejakej jednoduchej, vtipnej, milej ľudskej scénky až po naozaj niečo troška sarkastické, hej. Ale tieto veci sú už ako keby boli pred čiarou a už sú za ňou. Jasné. V tom kreatívnom procese, teraz nemyslím možno medzi accountmi a stratégmi a týmito ľuďmi, ale v tých kreatívnych tímoch, čo ja som si všimol, že tam je veľmi málo copywriteriek.
Prečo to tak je? Je to pravda? Ja mám pocit, že tých copywriteriek sa vždy vyskytlo zo pár, hej, že ich zase nie je tak málo a veľakrát to boli aj veľmi výrazné osobnosti. No napríklad, Filipov je 25, ani jedna žena. A to nemyslím zlom, mňa to len zaujíma. Ťažké. Osobne si myslím, že keby to dobrali čisto kvantitatívne, kvalitatívne po osobách, tak ako u žien je zmysel pre humor ako keby vzácnejší. Ale tie copywriterky, ktorí sú veľakrát ho majú akože naozaj vybrúsený dobre, takže v tomto možno ani taký problém nie je, no len asi je to skrátka o tej kvantite, že muži majú takú aj možno väčšiu energiu sa presadiť, viac trvať na svojich nápadoch a tak ďalej, takže možno je to aj o takých nejakých psychologických danostiach, ktoré sú... Ženy sú tie mäkké vyjednávačky. Troška, že možno ustúpia, alebo čo, ale niekedy to podľa mňa ako vyslovene úplne tých základoch, že možno napríklad nemajú také sklony, povedzme, k absurdnému a takému prieraznému humoru, ale to je čisto hypotéza. Na tom humore to veľakrát nestojí a aj v reklamnej branži sa proste nájdú ženy, ktoré sú ako veľmi úspešné a veľmi tvorivé, takže no je to možno naozaj o tej kvantite, že proste tých Filipov väčšinou dostali muži, aj kvôli tomu, že tie reklamy naozaj boli veľakrát humorné a vtipné a tým pádom zapamätateľné. Jasno. Málo kto tam podľa mňa má toho Filipa, že by nemal ako v tom svojom nejakom zásobníku, nejakú broňu, niečo tohto typu, Milan Bielik, napríklad si pamätáme, že urobil tie vynikajúce veci na Zlatý bažant 73 v tom retro móde, alebo aj Martin Keder, tak mám pocit, že to sú presne tie veci, ktoré proste fungujú a hlavne fungujú teda vďaka tomu humoru a tej paródii a tých starých čias a tak ďalej. A mám taký pocit, že na toto tí muži ako keby mali troška väčší taký duch. OK. Daj jednu legendárnu reklamu, zvučku, hlášku, slovenskú, ktorá takto príde. Samozrejme, prvé, čo ma napadlo, bola Díky Braňa, Áno. lebo to s tým som spojený a napadlo ma to ako niečo, čo naozaj s čím sa stretávam, Ale spomenul som si ešte teda na jedno tiež z Istropolitany a to bolo, že to je také slovenské. To sa tiež používa doteraz. To sa používa tiež dodnes a veľký kredit Bebemu. Pozdravujeme Bebeho. Ako sa brániš voči vyhoreniu? Ani sa nebránim. Ja som vďačný napríklad za každú dobrú komédiu, alebo keď vidím zase napríklad niečo, čo ma pobaví, že to v podstate mi zase dáva energiu, že ešte stále môžu vznikať ako nejakým spôsobom vtipné a zábavné veci. Takže je to o tom, že chcieť sa baviť pri tej práci a potom to vyhorenie hrozí troška menej. Ako náhle to začne byť takéto utrpenie, že teraz musím vymyslieť 3 koncepty, aby fungovali a tak ďalej, tak vtedy to vyhorenie hrozí viac, ako keď si povie, že čo by ma tak pobavilo, na čom by som sa ja zasmial, tak toto osobne mne funguje. A vtedy aj tá radosť tam stále. Jasne. Super, ďakujem ti veľmi pekne. Na maličko. Počkaj, ešte takto si ruku podáme, ďakujem.